Čaute, ja som Max a vítam vás pri mojom novom videu. Vážení diváci, dnes nastal ten deň, kedy moje pozvanie do rozhovoru prijal samotný král slovenského a českého internetu. Je tu so mnou Gogo, čauko. Díky Max, my brother from another mother. Som rád, že som prijal tento rozhovor, pretože sa teším na otázky, ktoré si dneska pripravil. Videl som tvoj rozhovor so Saifom, videl som rozhovor s jeho frajcov, aspoň kúsoček. A myslím si, že to robíš dobre, čo robíš. A keď to budeš zlepšovať ďalej, tak tvoj kanál môže byť niečo veľmi zaujímavé na slovenskej scéne jedného dňa. Niečo iné, než robia ostatní. A držím ti v tom palce. Jo, ďakujem. Tak môžeme sa vrhnúť na otázky, hej? Let's do it! Takže ty si vlastne na YouTube začínal a tvoj vzor, ako si sám hovoril, bol Tobaskus, Toby. Jo, on bol ten, kvôli ktorému som sa vôbec rozhodol, že je to pre mňa atraktívne ako zamestnanie v budúcnosti a strašne sa mi páčilo, že sa môže živiť full time tým, čo ho baví, svoju kreatívnu voľnosť bez toho, aby to prešlo celým procesom schválenia režiséra, strihačmi. Všetko si proste urobil sám doma za počítačom, dal to na YouTube. Pozeralo z toho veľké množstvo ľudí a mal to ako živobytie. A bol to môj sen, keby niečo také vyšlo mne jedného dňa. Nehovoril som, že lokálne, ja som pôvodne rozmýšľal, že začnem po anglicky, ale nakoniec som rád, že som to vyskúšal s Minecraftom na slovenskom trhu a začal som hlavne v správnom čase, podarilo sa mi preraziť a dneska sa tým živím rovnako ako on. Takže preto si môžem povedať, že som si splnil taký jeden z najväčších snov a vyšlapal som si tú cestu. A mal si okrem tohto Tobaskusa aj nejaké iné vzory v tom čase, kedy si začínal? Jasné, ja som ako trávil strašne veľa voľného času na YouTube, tým, že som ani nepozeral telku ani nič iné, tak som kúkaval veľa britských tvorcov, veľa tvorcov z USA. Angličtina ma bavila veľa viac, tým, že som od malička s mamou rozprával po anglicky, mi to bolo blízke. Bluxefos, môžete ich poznať po menom Yogscast, robili hlavne Minecraft, potom Tobaskus. PewDiePie začal o rok, dva neskôr, takže on začínal cca vtedy, kedy ja, kúsok predo mnou. To som začal sledovať neskôr a dodnes jeden z mojich hlavných vzorov. Good Mythical Morning, proste polka scény z Kalifornie, fakt v tom čase 2010 až 2013 som ich aktívne sledoval. Takže vstrebával som každé YouTube video, ako som mohol. Zastihlo ma to, ja som generácia YouTube, takže priznávam sa, sledujem to veľmi aktívne. Jasné. Máš v tejto dobe proste v súčasnosti aj nejaké vzory na YouTube, ktoré si začal sledovať neskôr ako tie ostatné? Tie, čo sme pred chvíľou spomínali. Teraz sa stalo asi pred pol rokom, že som si objavil youtubera, ktorého sledujem. Každé jedno nové video si skútil pozriem veľmi rád. Volá sa David Dobrik a dosť mu aj, nemôžem povedať pomohol, lebo má tiež sám dosť veľa odberateľov, ale zazdielal ho Casey a tam som k nemu vlastne prišiel ja. A má veľmi zábavný formát, ktorý má každé jedno video 4 minúty 20 sekúnd, čiže keď to ideš pozrieť, vieš, že to není extra dlhé. A vieš, čo v tom môžeš čakať, lebo to je vždycky to isté. On si proste prenajal veľký dom, robí tam každý deň party s kamarátmi a zostriha z toho veľmi zaujímavé vlogy, dosť akčne. Fakt to robí super, odporúčam pozrieť. Jasné. A keby si mal vybrať medzi Tobaskusom a Caseym, koho si vybereš? Tak Toby už netočí tak aktívne ako kedysi a hlavne jeho kanál, nechcem povedať, že umrel, keďže je to jeden z mojich najväčších vzorov a strašne mám rád, aj som ho stretol osobne ako človeka, je tu osa, nevšimaj si ma. To nejsem akože jogín alebo čo, neprecítim to, len nechcem, aby mi štípla rozkrok, to by bolo veľmi smutné. Ale momentálne oveľa viac sledujem Caseyho, keďže hovorím, s Tobym to šlo dolu vodou, mala nejaké kauzy a tie videá nie sú čo bývali. Nechcem to tak povedať, ale rieši iné veci v živote a neprišiel už dlhodobo s ničím takým originálnym, aby ma to zaujalo. Casey stále napreduje, aj keď točí niekedy menej, vôbec mi to nevadí, ale viem, že vždycky príde s niečím zaujímavým a rád si to kúknem. Takže určite teraz viac Casey. A aké to bolo, keď si na svojom YouTube kanáli dosiahol 1 000 000 odoberateľov? Aké si mal vtedy pocity, čo ťa? Takže 1 000 000 bol krásny na rovinu, 1 000 000 bol pre mňa úplne top, ale neviem povedať, že či 100 000 nebol vtedy ešte radostnejší pocit, lebo to bol pre mňa prvý taký veľký milestone, kedy som sa ešte predbiehal s niektorými českými kanálmi, čo sa týka počtu odoberateľov a sledovali sme, že koľko nám pribudne odoberateľ za mesiac, koľko lajkov na video a veľmi som mal vtedy aktívnu komunitu, som pridával veľmi veľa videí za týždeň. A vtedy som tým úplne žil, že 100% času, že som nemal ani iné fokusy, osobný život išiel dozadu, škola išla dozadu, pre mňa boli tu vtedy najviac a tá 100 000, keď som to prekročil, to bolo niečo neskutočné. Fakt, akože jeden z najkrajších dní v živote. Jasné. Tvoj song, Mysli, má celkom fajn úspech. Plánuješ do budúcna aj nejaký nový song, niečo nové?
Určite nechcem sa venovať tvorbe piesní ani rapovaniu nejak profesionálne, nemám na to vlohy si myslím, ale videoklip na YouTube je veľmi zaujímavý spôsob, ako osloviť ľudí, lebo si to prehrajú viackrát tým, že to je hudba, čiže aj tá sledovanosť na to môže byť vyššia a zaujíma to ľudí aj mimo mojej cieľovky. A je na to vyššia produkcia, je to kratší formát, čiže je to rýchlejšie šíriteľné a beriem to ako taký hec, že vyskúšať niečo nové, zabrnúť do toho a pobaviť ľudí. Chcem to robiť určite zábavne, ne robiť nejaké veľké umenie. Jasné. A aké si mal pocity, keď si opúšťal svoju garáž, keď si sa sťahoval do nového bytu? Aké to bolo? Najviac som sa tešil, že v novom byte bol záchod, lebo to bolo v garáži peklo na rovinu, keď proste som mal návštevu, alebo keď ľudská chcela ísť na vecko, tak buď pekne môžeš ísť do lesa, alebo hore do rodičovského bytu. Takže som bol mega happy, že som mal už svoje zázemie, kde môžem fungovať 24/7, že som nezávislý, že som vlastne vypadol z rodičovského domu, ako nebolo by to kvôli tomu, že by som s nimi nerád trávil čas, len chcel som mať taký ten svoj priestor, že hocikedy v noci môžem začať natáčať, ráno neriešim tieto veci, tak som pocítil taký obrovský pocit slobody, ale nemôžem povedať, že mi garáž nechýba, bol to veľmi príjemný priestor, všetci sa tam cítili dobre a spomínam na to ako úžasné obdobie mojho života, ktoré ma posunulo ďalej. Jasné. My sme sa pomaly dostali do polovice tohto rozhovoru nášho a tým prichádza aj taká menšia minihra. OK. Ideme na to? OK. Dobre. Ideme robiť taký sociálny experiment tuto, alebo celkový experiment ako taký. Ideme zapnúť, nikdy som to neurobil, notifikácie na mojom Instagrame. Nepridal som dneska žiadnu fotku, čiže tá aktivita by nebola ako keby, že teraz sa tu odfotíme. Ale ja si vždycky premyslím, keď dám nejaký príspevok, takže nechcem, alebo na skúšku tam môžeme potom, keby náhodou to nefungovalo. A myslím, že to fungovať bude. A dúfam, že to budeme vedieť vypnúť. To refreshnem takto vždycky prstom, tak vidíte, že koľko ľudí nových pribudne pri každé jedno zvihnutie prsta, vidíš, že tam pribudnú iní ľudia. Tak aspoň na tom si môžeš sledovať, že v rámci každej sekundy minimálne. Tak počkaj, keď teraz zastavíš a potom si to refreshneš, tak sa ti tam dá milión ľudí, že? No nazbiera sa veľa medzi tým veľa ľudí, no. Bum. Víš? Nech sú noví za sekundu vlastne týchto 6 ľudí. Teraz dáme. Počkaj. Každú sekundu minimálne nejak 4 ľudia, to je v priemere, že nejaká aktivita tam je, či like, či odber, či niečo. Čiže aj keď nám nepípajú notifikácie, môžeme sa tam zaprieť uspokojiť zvukový efekt. Máte zvukový efekt notifikácií, nejak tak funguje ten Instagram a preto ho milujem. Proste ľudia sú tam aktívni, sú tam normálne komentáre, nie je tam toľko reklamy ako na Facebooku, odporúča ti content, ktorý chceš sledovať. Dajte mi follow na Instagrame, ďakujem, to najlepšia sociálna sieť. Rozmýšľal si niekedy, že sa presunieš z YouTube do televízie ako nejaký herec alebo seriálový herec, moderátor, redaktor, niečo takéto? Táto otázka prišla viackrát v minulosti, aj ako v rozhovoroch, alebo aj priamo od nejakej telky, ale vyjadril som sa k tomu vždycky rovnako. Ja si myslím, ako osobnosť by som nefungoval v televízii, keďže to je formát, na ktorom som nevznikol, nerobím to sám a podľa mňa moje videá sú zaujímavé v tom, že ja polovicu vtipov vložím pri natáčaní a druhú polovicu dokončím v tom edite. A v telke by si myslím, že by som nemal nad tým takú kontrolu a hlavne by som zasiahol dosť ľudí mimo mojej cieľky, ktorí by tomu nemuseli úplne rozumieť. Čiže by to nebola pre mňa správna cesta a podľa mňa nemá zmysel niečo na silu ťahať z YouTube do telky, keď viem, že to tam nebude fungovať. Čiže vždycky som sa k tomu postavil tak, že som to odmietol, veľmi som si tú ponuku vážil, ale ja vidím tú budúcnosť v YouTube a online veciach, na internete proste. Tam chcem zostať. V súčasnosti je medzi ľuďmi, tvojimi fanúšikmi, strašná hádka, že či stále si z Lucy, alebo že či nie si. Vieš sa nám k tomu takto vyjadriť? Mne to príde strašne funny, že sa o tom ľudia hádajú, lebo v podstate ich do toho nič nie je, na jednu stranu. A na druhú stranu som verejne známa osoba a vystupujem verejne, tak sa nemôžem čudovať tomu, že to ľudia riešia. Ale hádať sa kvôli tomu, príde mi to funny. My sme vlastne verejne odkomunikovali to, že sme sa spolu rozišli a mali sme od seba pauzu, že sme sa menej stretávali určité obdobie, každý sme si urovnali nejaké veci, ale môžem povedať, že v súčasnosti spolu vychádzame veľmi dobre a možno aj lepšie, ako by som povedal, ku koncu vzťahu strašne si rozumieme a každý sme zmenili vo svojom, dá sa povedať, každodennom fungovaní a aj rozmýšľaní nejaké veci a keď si od niekoho nejaký čas odlúčený, si uvedomíš, že kde si robil chyby a už sa potom snažíš ich naozaj nerobiť. Takže ľuďom, čo to riešia v komentároch, odkazujem. Budeme mať spoločné videá, môžete sa na to tešiť, ale otázku, či spolu chodíme, či spolu budeme mať detskú svadbu, to je podľa mňa nemiestne, to je úplne zbytočné sa pýtať.
budeme pre vás tvoriť čo najlepší content vieme, budeme to vždycky pre vás, pre svoje komunity a není sa čoho iného bať. Plánuješ teraz nejaké nové projekty, také väčšie projekty? Určite, úplne iné niečo, ako som robil doteraz a bude to vychádzať na mojom YouTube kanáli priamo, len je to pre inú cieľovku aj, ale zároveň to bude baviť ľudí, ktorí ma odobrali doteraz, len to bude inak spracované, ale nebudem to robiť už sám, budem mať ľudí na to, čo mi s tým pomôžu, lebo už není v mojej kapacite, aby som stíhal všetko vydávať pravidelne a posunul to na úplný úroveň, to proste jeden človek nedokáže. Tak som si našiel ľudí, s ktorými si rozumiem, ktorí sú šikovní, ktorí zdieľajú moju víziu a bude tých projektov viac. Nebude to len jedna vec a bude to vychádzať v blízkych pár mesiacoch, takže myslím, že ľudia sa majú na čo tešiť a zamakám na tom, aby to bolo čo najlepšie viem spraviť. Jasné. Nechcem prezradiť, o čo konkrétne ešte ide. Keby si si mal vybrať, či budeš točiť na Slovensku alebo niekde v zahraničí, čo by si si vybral? Si už tu na tak usadený, že to je tu na dobré, alebo keby si išiel niekam do Ameriky a začal znovu, úplne od nuly, že... Nevadilo by mi začínať od nuly, to máš pravdu, že vyskúšať by som to určite chcel, niečo iné, bolo by to pre mňa zaujímavé, s tým, že nemôžem sa spoliehať na to, že hneď na tom videu bude veľa videní a lajkov, to by bola taká výzva pre mňa, ísť si tú cestu odznova, ale určite by som sa dlhodobo neodsťahoval zo Slovenska, ako aj keby hej, tak vždycky sa sem vrátim. Mám tu proste rodinu, kamarátov, je mi to tu blízke, mám to tu rád, hlavne aj svoje domovské mesto, ale vyskúšať to na pár rokov, hovorím, že úplne realistické. Či už v Európe, alebo do Ameriky, čo bude trošku väčší hype, lebo predsa len ten let, tých 13 hodín už není úplne kratučko, že by si išiel každý týždeň navštíviť rodičov, ale chcel by som vyskúšať zahraničie a možno aj študovať vysokú školu v zahraničí. Dobre, tak to by už mohlo byť aj všetko. Ja som sa ťa spýtal otázky, ty si mi na ne odpovedal, myslím, že sme obaja radi a... To znamená áno. A ja ti ďakujem za tento rozhovor, kámo, bolo to veľmi príjemné. Dali sme si radlerik, 0-0, šoferujte bezpečne. A otázky boli príjemné, som zvedavý, čo z toho urobíš a samozrejme to pasne na svoj Facebookčík, aby to videli aj moji ľudia. Jo, dobre, tak ďakujem a dúfam, že sa ešte uvidíme, niečo potočíme. Nech sa venuješ takémuto formátu, nech sa to zlepšuje každým jedným dielom a verím, že to niekam dotiahneš, bude to dobre. Ďakujem. Majte sa. Tak, ak sa ti toto video páčilo, nezabudni zanechať like, koment, odber a my sa uvidíme niekedy na budúce. Takže čau!